Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Vnímajme. Pán povedal Židom, ktorí mu uverili, ak ostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Odpovedali mu, sme Abrahamovo potomstvo a nikdy sme nikomu neotročili, akože hovoríš, budete slobodní. Ježiš im povedal, veru, veru, hovorím vám, každý, kto pácha hriech, je otrok. A otrok neostáva v dome navždy, navždy ostáva syn. Až keď vás syn vyslobodí, budete naozaj slobodní. Viem, že ste Abrahamovo potomstvo, ale chcete ma zabiť, lebo sa moje slovo vo vás neujíma. Ja hovorím o tom, čo som videl u môjho otca. Aj vy robíte to, čo ste videli u vášho otca. Odpovedali mu, našim otcom je Abraham. Ježiš im povedal, keby ste boli Abrahamovými deťmi, robili by ste skutky Abrahamove. No vy ma teraz chcete zabiť človeka, ktorý vám povedal pravdu, čo som počul od Boha. To Abraham nerobil, vy robíte skutky svojho otca. Povedali mu, my sme sa nenarodili zo smilstva, máme len jedného otca Boha. Ježiš im odvetil, keby bol vašim otcom Boh, milovali by ste ma, lebo ja som z Boha vyšiel a od Neho prichádzam. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Bratia a sestry, kto nemá dobré topánky a dobrý dážnik, spokojne sa skrýte do chrámu, lebo je mi smutno, keby som mal hovoriť ja pekne tu pod strechou tým, ktorí moknú. Takže aj to myslím si, že treba vedieť, aj rozumne využiť, aj oceniť túto vytrvalosť vašu, ktorá je prejavom práve tohto, o čom dneska chceme hovoriť. Ak má človek k niečomu nejaký vzťah, tak mu nevadia žiadne nejaké prekážky. Keď som uvažoval, aká je dnešná téma a akým spôsobom by sa dala uchopiť, hovoriť o vzťahoch, tak mi bolo povedané, buď si istý, že téma vzťahov je vždycky zaujímavá. Potom som si uvedomil, že naozaj je tomu tak. Koľko je hitparáda pesničiek a piesní a románov a stále sa to točí okolo tých ľudských vzťahov, okolo vzťahu lásky, okolo zamilovania, okolo vzťahu. A v podstate, keď chceme aj definovať samotné náboženstvo, ako sa ono definuje, čím vlastne je religio, tak je to vlastne väzba, teda vzťah. A tak celé naše dejiny ľudské, ale aj dejiny náboženské nie sú ničím iným ako dejinami vzťahu. Dejiny náboženstva sú vzťahom akoby vertikálnym. Zo zeme k nebu, od človeka k Bohu, alebo od Boha k človeku. A potom dejiny ľudských vzťahov sú tou horizontálnou rovinou a celá táto súradnicová os vlastne vytvára to kritérium hodnôt, merania, podľa ktorého môžeme dať veciam akýsi rozmer a akési miesto aj našim vzťahom. Chceme hovoriť o vzťahoch, ktoré majú zodpovedať pravde a láske a spravodlivosti.
Pretože tieto tri charakteristiky sú takisto medzi sebou spojené. Nebol by skutočným vzťahom ten vzťah, ktorý nespĺňa práve tento rozmer aj pravdy, aj lásky, aj spravodlivosti. Pretože opakom vzťahu lásky je čo? Seba láska. Tak ako niektorí hovoria, že aká je najväčšia radosť, že škodoradosť. A najväčšia láska, seba láska. Nemusí to byť vždy pravda. A dúfajme, že ani nie je. Ale možno takým jedným z kritérií hodnotenia vzťahov, či v ňom naozaj mi záleží a ide o vzťah, ktorý je vzájomný, alebo mi ide len o seba, sú tiež niektoré vonkajšie kritériá. Jeden múdry človek chcel vysvetliť, ako je to so vzťahmi, v ktorom dokážem vidieť iného. Hovorí, zober si sklo. Tak si zobral jeden človek sklo. Čo vidíš cez to sklo? No vidím iného človeka, vidím iných ľudí. Dobre. A teraz zober si zrkadlo. Čo vidíš? No seba. A aký rozdiel je medzi sklom a zrkadlom? No zrkadlo je vlastne, pokiaľ viete, to je obyčajné sklo, ale má vzadu tenkú vrstvu striebra. Alebo akéhosi podobného, vysoko odrážajúceho materiálu. Ale vo chvíli, keď to bolo ešte v minulosti, keď si striebro, tak tento obraz bol veľmi dobrým obrazom toho, čo znamená rozdiel medzi vidieť seba alebo vidieť niekoho iného. Tenká vrstva striebra mení môj pohľad. Už nevidím iného, ale vidím seba. A to, čo hovoríme o striebre, ako o čomsi materiálnom, čo môže meniť môj pohľad na iného a môj vzťah k nemu, na akéhosi len seba, strednosť a pohľad na seba, je akékoľvek očakávanie akéhosi zisku. Čo z toho budem mať? Aj z tohto vzťahu. Nie, čo v ňom môžem dať, ale čo v ňom môžem získať. A tak vlastne opäť aj skúška, alebo akýsi skúšobný kameň, či lakmusový papierik našich vzťahov, horizontálnych aj vertikálnych, vzťahov k Bohu, aj vzťahu k našim ľuďom okolo nás, k tým, o ktorých hovoríme, že ich máme radi, alebo dokonca, že ich milujeme, je to, že či tento vzťah robíme kvôli niekomu inému, alebo v prvom rade kvôli sebe. Očakávaní, čo z toho môžem mať. Zaiste, aj takéto vzťahy niekedy môžu existovať. Mám vzťah k Bohu, lebo od neho očakávam nejaké dobro, alebo mám vzťah k Bohu, lebo sa bojím jeho trestu, alebo mám vzťah k Bohu, lebo ho chápem ako nekonečnú krásnu lásku, ktorá ma naplňa a ktorú mu aj ja chcem vrátiť a odovzdať. Môžem mať vzťah k niekomu, ale takýto vzťah, ktorý bol založený na tom, čo z toho môžem mať, nebude vzťahom šťastným alebo dlhotrvajúcim. Ja si stále spomínam u nás v dedine, viete, ako to kedysi bývalo, keď sa častokrát aj vzťahy a manželstva kombinovali rodinami z rôznych dôvodov. A stále sa bolo také známe, že jeden náš sused pár domov vyše mali manželstvo, už boli starý muž, ale keď si ešte upil a keď sa pohádali, tak kričal svojej manželke, však ja sebe ne tebe bral, ale šternacka blížeme, ktoré rodičia dohodli, aby sa spojili nejaké pozemky. Takže bol to vzťah založený na očakávaní čohosi. Čo z toho bude mať? Aká bola do toho moja investícia. A tomu sa môže prejaviť niekedy už hneď aj na začiatku takýchto vzťahov. Možno som to už niekedy spomínal, lebo mi to stále prichádza na um, keď hovoríme o vzťahu mladých ľudí. Jedna talianská dievčina za mnou raz prišla, hovorí, že pádre sa so mnou rozišiel. Alebo ja som sa rozišla s mojim priateľom. Že na to je dobre či zle. Tak bola som z toho najprv taká nešťastná, no viete, však chodili sme spolu. Ale potom som si uvedomila, že asi bolo dobre, že sme sa rozišli. A že podľa čoho si to zistila? Tak viete, keď potom prišiel za mnou, že sa s ním chcem zrodiť, tak mi priniesol naspäť všetky bločky za zmrzlinu, aj za pizzu, na ktorú ma kedysi za ten pol roka, čo sme spolu chodili, pozval, že aby som to teda teraz ako vyúčtovala, vrátila. Takže ma tak napadlo, že už z toho, že si ich odkladal, pre každý prípad, že či by tento vzťah bol naozaj vzťahom, na ktorom možno stávať niečo dlhodobo.
každom ľudskom, ale aj náboženskom vzťahu ide o to, aby sme sa navzájom poznali, navzájom počúvali, navzájom hovorili. Počas tohto roku pandémie množstvo vecí nám chýbalo, množstvo vecí bolo kritizované ako tie, ktoré chýbajú, ale možno práve to, čo chýbalo najviac ľuďom, bola možnosť bezprostredného stretnutia sa, dotknutia, porozprávania, nielen cez obrazovku smartfónu alebo cez Zoom, ale vidieť človeka z tváre do tváre, mať možnosť spoznať ho. A dokonca viacerí mladí ľudia mi hovorili, hej, vladyka, vám sa to hovorí, vy sa už ženiť nechystáte, ani vydávať nemáte koho. Ale my sme už rok zavretí doma. S kým sa mám kde stretnúť? A celkom chápem aj takúto námietku, alebo aj takúto túžbu a očakávanie. Túžba po vzájomnom poznaní sa znamená naozaj niekedy otvoriť seba samého tomu druhému. A všetko to, čo hovoríme, má vždycky tú nadprirodzenú, ale aj prirodzenú rovinu. Výjsť zo seba a otvoriť sa. Pamätám si jeden taký intelektuálny, viac menej poľský film Dvojitý život Veroniky. Ako vždy riešia sa aj v ňom vzťahy, kde sa mladí, ktorí sa zoznámili, tak hovorí tej mladý muž, tej Veronike, povedz mi niečo o sebe. A čo ona urobila? Zobrala svoju kabelku, ako každá dáma, ktorá má kabelku, a vysypala ju na stôl. A v takej dámskej kabelke je všetko. Od skladajúceho traktora až po všetko, všetko. Ale vlastne to bolo jej prejav, áno, chcem ti povedať všetko o sebe. Odkrývam to, čo mám v kabelke, v mojej veľkej kabele, kde je každý, má tam to, čo ho charakterizuje. Takéto otvorenie sa do vzťahu je nevyhnutné aj tomu vzťahu, ktorý rozvíjame dnes tu našim liturgickým stretnutím, pretože sme tu pred Božou tvárou, pred tvárou Božej Matky, aby sme možno aj my jej hovorili a jej synovi o sebe. Vysypme tú našu kabelku a tú našu kabelu. Nie, že by ona nevedela, on nevedel, čo je v nej. Ale chceme sa o tomto s ňou a s ním rozprávať. Máme možnosť sa priam fyzicky dotknúť. Hľadíme na tvár, na obraz, na ikonu, ktorá nám sprítomňuje ale kohosi živého, konkrétneho, nie len akúsi filozofickú ideu, ale Ježiša Krista a jeho Matku, ktorí tu boli fyzicky s nami prítomní. Budeme hovoriť a hovoríte pri svojich zvlášť mládežnických stretnutiach o vzťahoch. Dnes som počul, že je téma muži vo vzťahoch, čo je čosi osobitné, pretože muži vo vzťahoch neradi hovoria, radi ich prežívajú, ale nevedia to nejako slovne vyjadriť. A je to krásne a nevyhnutné a potrebné, aby mladí ľudia zvlášť sa formovali vo vytváraní vzťahov. Ale to nie je privilégium mladých ľudí. V mladom človeku je tento vzťah ešte poháňaný entuziasmom, mladosťou, hormónmi, záujmom. Vytrvať vo vzťahu, tam sa preveruje skutočnosť, sila vzťahov. Ja niekedy hovorím, že rád kážem na svadbe, keď vidíte krásnych mladých ľudí, ale ešte o to radšej kážem na zlatých svadbách. V Taliansku, na to som používal jeden obraz, svadba je vzťah mladých ľudí, ktorý je na ňom niečo krásne, asi niečo také, tu sme aj pri Šírave, ako keď sa spúšťa na vodu nová loď v dokoch. Je to veľká slávnosť, nastúpená dychovka, všetci v uniformách, všetko vyblískané, háže šampanské o stenu, o provu lode, spúšťa sa na vodu a všetci tlieskajú a všetko je čistulinké, novulinké, ale pred všetkým tým ešte je veľký oceán. A musia sa za jazdy odskúšavať palubné prístroje, fungovanie jednotlivých technických zariadení, posádka sa musí zladiť. Vedia približne, kam chcú ísť, ale len čo odrazia od brehu, za chvíľu sa už stratí zvuk dychovky a mávanie vlajočkami a potom sa naraz ocitnú na oceáne, ktorý doteraz tá loď ešte nepoznala a musí sa naučiť v ňom plávať. Musí nabrať správny kurz
a začať odolávať prvým vetrom, búrkam, vlnám a prechádzať týmito skúškami. To je krásny vzťah mladých ľudí. Ale ja mám rád, aj v prístave som rád sa pozeral na lode, ktoré sa vracali večer do prístavu a častokrát to boli staré, srdzavené, začmudené, zaolejované mašiny, smrdiace rybami a nákladom. S námorníkmi, ktorí už neboli v slávnostných uniformách. Ale dobrý znalec povedal, toto je posádka, to je dobrá loď. Pozri, koľko už tam má za sebou búrok, koľko šrámov, koľko hrze, koľko oleja. Ale tá už niečo vydržala, na tú sa môžeš spoľahnúť. A to je obraz krásneho vzťahu, ktorý môže pretrvať, pretože už prešiel búrkami, už navštívil mnohé prístavy a už prináša naspäť náklad, ktorý získal a zúročil pri svojich plavbách. Je krásne vidieť mladých, zamilovaných ľudí, plných nádeje, perspektívy, hľadiacich na to, ako tento svoj vzťah posilniť, rozvinúť, ako ho otvoriť sebe navzájom, ale aj Božej prítomnosti. Ale pre mňa je niekedy krajšie vidieť také páry, ako sme mali u nás na Východnom inštitúte v Ríme, vrátnika a vrátničku. Boli po 70-tke hodinové penzisti, ale na nich bolo radosť sa pozrieť, lebo pani chodila vždy krásne upravená a keď sa pýtali, že kvôli čomu, že no kvôli manželovi, ktorý tam sedel s ňou a luštil krížovky, ale ešte večer ideme na školu tanca, začali sme chodiť na tango po 70-tke. A na nich bolo vidieť na tej dvojici, že my sa máme tak radi ako prvý mesiac, keď sme sa zobrali, hovorili. Hovorím, viete čo, vy ste živá reklama všetkému tomu, čo my tu teologicky prednášame, lebo jedna vec je hovoriť o teórii a vy ste naša živá reklama takéhoto vzťahu, ktorý pretrval búrky, problémy, chorobu manžela, mal rakovinu jeden čas, potom sa z nej horko ťažko dostal, vychovali deti, ale na tejto dvojici, pre mňa, keď som vždy prechádzal vrátnicou, som si pozrel, toto je čosi, čo je naplnením očakávaní. Spomedzi mnohých epitet, prívlastkov, ktoré sa dávajú Panne Márii, je aj jeden, ktorý možno práve na túto dnešnú prvomájovú tému, venovanú vzťahom a teda láske, je aj názov Matka krásnej lásky. A práve tento obraz Matky krásnej lásky nás vedie k tomu, aby sme ďakovali za Božiu lásku, za ten vzťah vertikálny, ktorý je stále otvorený z Božej strany a ku ktorému sa my neustále znovu a znovu musíme vzpínať, aby sme sa nepustili tej Božej ruky, ale súčasne, aby sme cez tento vzťah dokázali budovať aj všetky naše ostatné ľudské vzťahy, ktoré vychádzajú nielen z lásky k sebe, nielen z tenkej vrstvy striebra, ktoré vytvára zrkadlo, v ktorom sa zrkadlíme my sami, ale ktoré nám umožňujú vidieť toho druhého. Mária je nám tomto obrazom. Ona, ktorá vstupuje do vzťahu s Bohom, hoci plne ešte nepozná všetko, čo tento vzťah bude od nej vyžadovať a predsa hovorí hľa služobnica Pána, ktorá postupne spoznáva to, akým spôsobom si ju Boh vyvolil a čo od nej očakáva, ktorá potom rastúc spolu s Ježišom dokáže ho uvoľniť na jeho dielo a stojí v úzadí, ale tento vzťah nakoniec naplno sa prejaví tým, že je s ním pod krížom, aby tam opäť prejavila svoje materstvo a cez tento vzťah a odovzdané materstvo aj vzťah k nám, aby potom ona bola prvá, ktorá sa dozvedá o jeho vzkriesení a bola opäť prvá uprostred spoločenstva tých, ktorí uverili v jeho smrť a zmŕtvychvstanie uprostred spoločenstva cirkvi. Ona je pre nás obrazom vzťahu, matkou krásnej lásky. A hľadiac na ňu, dnes chceme spoločne prosiť za všetkých mladých, stredných i starých, aby sme dokázali rozvíjať v sebe nielen túžbu po krásnom vzťahu, ale aby sme nachádzali v sebe silu tento vzťah aj budovať, obetujúc nielen svoj čas, či nejaké drobné za pizzu a zmrzlinu, od ktorých si nebudeme nechávať bločky, ale aby sme dokázali
budovať tento vzťah ako hľadanie jeden druhého vo vzájomnom otváraní sa, odovzdávaní, načúvaní, dotýkaní, spájaní v celoživotnom záväzku. Nech teda v týchto záväzkoch a vzťahoch nás dnes povzbudzuje obraz Božej Matky, obraz aj toho, ktorý ju sprevádzal životom osobitným spôsobom. Budeme sa na konci modliť moleben k svätému Jozefovi ako vzoru mužského vzťahu, ktorý dokáže byť tak otvorený voči očakávaniam, obavám, ale aj požiadavkám tej, s ktorou chcel utvoriť tento osobitný vzťah. Prosme za naše celoživotné vzťahy. Kristus voskrese.